To je veľký historický moment. Práve teraz vezem Ega a Peťu Strakovú. Daj nejaký odkaz. Sme radi, že nás vezeš ty. Sme radi, že sme spolu. Ľúbime sa, ľúbte sa. Co si zjavil? Ego je pán. 2009? Dneska je 19. Si zjavil. To si vychytal. To si vedel už dávno? No. Jasne, však to bolo tak, no. 9. som nabúral. Dámo.